No, povedzte mi, že môžeme? Yes. Tak vidím, že môžeme. Skúsil som... Dámy, páni, dobrý podvečer. Ja tu vítam Mareka Madra. Ďakujem veľmi za to, že tu môžem byť. Napadol mi, keď som rozmýšľal nad tým, ako to celé uviesť, taký citát od stopárovho sprievodcu galaxiou Douglasa Adamsa, že do normálu sa dostaneme hneď, ako si stanovíme, čo je to normál. A keď sa tak tu na vás pozerám, rozmýšľam nad tým, že koľko z vás je dnes, ako sa tomu hovorí odborne, psychicky komponovaných, alebo teda vyrovnaných so všetkými tými strachmi a úzkosťami, ktoré dnes zažívame od vojny u susedov, cez vysoké ceny a účty za energie, až po obavy, že nebudeme mať na hypotéku, kde sa dostaneme v nemocnici, do akých rúk a komu, kde skončia naše deti, v akej škole, u akého učiteľa. Priznám sa, že ja z toho všetkého mám značné obavy. A to som dospelý a niečím som si prešiel. Otázkou je teda, že ako to všetko vnímajú deti, lebo keď sme sa my tak trošku zbláznili, veď to vidíme každý deň v spravodajstve, čo všetko sa deje medzi nami dospelými, ako to vnímajú deti. A napadol mi taká pekná analogia, že deti sú ako pre spoločnosť niečo ako kanáriky pre baňu. Že proste aj tie kanáriky v tej bani vnímali tie toxické a výbušné plyny skôr ako tí baníci a začali kričať, proste reagovať na to skôr ako tí baníci. A možno tie deti reagujú presne na to, aký sme my a ako sa správame my. Ale aby som prešiel teda od týchto mojich mudrier k konkrétnym, povedzme, že číslam. Ja som si pozeral nejaké čísla. Tie čísla sú strašné. V IPčku je to náraz, tak ma opravíte, zo 25 tisíc v roku 2019 krízových intervencií na 178 tisíc v roku 2022. Narastli o, myslím, že dve tretiny problémy, alebo teda novodiagnostikované poruchy u mládežníkov, u tínedžerov zhruba o 30%, dokonca o dvojnásobok, takmer dvojnásobok narastli pokusy alebo samovraždy u detí do 14 rokov. No a ja sa chcem spýtať túto Mareka, čo je podľa teba tá pointa a čo ich vlastne trápi, keď vieš to tak v kocke povedať? Ešte ti doplním ďalšie číslo, aj keď teda tie čísla nie sú úplne podstatné, ale keď sme si, lebo teraz skončil prvý pol rok tohto roka, keď sme to porovnávali s dátami za predchádzajúci pol rok, tak tam je zase nárast o 32%. Všetky žiadosti o pomoc, ale teda aj v téme samovražedných myšlienok a depresie. Robím tú prácu 11 rokov a to, čo najčastejšie počúvame, tak je, že deti cítia, nevedia úplne, čo s tým cítením majú robiť a veľmi túžia niečo urobiť, lebo je to ako keby charakteristické pre tú generáciu, že oni chcú robiť niečo, sú zameraní veľmi na riešenie, ale nemajú tie možnosti niečo ovplyvniť. Cítia sa osamelo a nosia všade so sebou masky, lebo vidia, že ich rodičia nosia masky. Hovorí sa, že pandémia bolo také dosť kľúčové obdobie. Zasialo to nás dospelých, zasialo to zrejme aj deti. Je to naozaj nejaký kľúč, ktorý univerzálne vysvetľuje, alebo to je len nejaký symptóm, ktorý odhalil niečo hlbšie? Teda, že povedzme, že v tom období tých prechodových rituálov, poviem to tak múdro, keď deti mali mať rôzne tie besiedky, mali mať maturitné plesy a neviem, stúžkové a prvé tanečné a tak ďalej, vlastne ich nemali, zostali im sociálne siete, online vzdelávanie, už žiadne tie papieriky pod lavicami. Tie rituály robili vlastne to oddelovanie tých jednotlivých aj vývinových úloh z hľadiska psychológie, ale boli veľmi dôležité preto, aby niečo dokázali uzavrieť a niečo ako keby nové otvárali a zrazu sa ten svet začal proste celý ako keby zlievať dokopy. Zhoršenie duševného stavu u detí a mladých ľudí a najmä teda ich prežívanie a spôsob, akým majú možnosť riešiť tie svoje ťažkosti. Najčastejšie teda je to fakt ten pocit absolútnej osamelosti, že nie sú ani sami sebou,
ani vlastne, pardon, nevedia úplne, že kým vlastne to sami sebou, čo to vlastne je, tak ten stav, ten zhoršený stav duševnej ťažkosti tu bol aj pred pandémiou, my sme to zaznamenávali ako nárast, veď to si vlastne hovoril v tých dátach a tá pandémia to, že absolútne akože že odlepila ako keby tu praskla tá bublina a tým mladým ľuďom je fakt aj vplyvom toho, čo sa deje, oveľa horšie a najmä proste vidia, že tu sú nejaké veľké spoločenské výzvy a majú pocit, že dospelí nevedia, čo s tým. A keď som hovoril, že tá generácia, tí Z-kári sú zameraní na riešenie, tak proste majú pocit, že tí dospelí to nemajú v rukách a vyvoláva to v nich obrovskú neistotu, úzkosť, sú z toho frustrovaní, oveľa intenzívnejšie ako dospelí, lebo oni naozaj nemôžu ako keby s tým nič robiť a majú pocit, že tieto ich okolie nereaguje na tie jednotlivé výzvy, ale je to potom aj ekologická, teda tá klimatická kríza, alebo a čo je teda, ako keby doteraz, dneska som mal jeden rozhovor s jedným maturantom, ktorý práve odmaturoval a jeho základná otázka bola, že má vôbec zmysel ísť na vysokú školu? Som sa na neho pozeral a no future, hey. Počúvam, že prečo? A on, že veď za chvíľu tu budeme mať vojnu. Veď si myslíš, že to niekto akože vyrieši dovtedy? A že veď ja budem musieť za chvíľu asi bojovať, alebo má to vôbec zmysel, ako keby sa na to sústrediť? No to presne nadväzuješ, lebo môj syn za mňou prišiel, to bolo krátko potom, ako vypukla vojna na Ukrajine a vlastne ešte sme si tak neprehúpli sa cez tú pandémiu a takú tú vetu mi povedal, ktorú tak rád citujem, ale rád, no. Často citujem, lebo niečo podľa mňa znamená a pýta sa ma, že oci, nie je toho už trošku priveľa. Ale chcem sa spýtať na takú jednu otázku, lebo my na Slovensku strašne rady tak kastujeme a kádrujeme, že to sú tí Rómovia, to sú tí marginalizovaní, to sú tí osadníci, to sú tí chudobní, alebo naopak to sú tí géniovia, alebo sú zbohatlíci. Je to tak prierezové, že sa to týka vlastne akékoľvek sociálnej vrstvy, akéhokoľvek regiónu, alebo má to nejaké svoje špecifika? Tak keď vidíme nejakú inakosť, tak potrebujeme ju nejakú uchopiť a nazvať. A preto je dáme nejakú nálepku. Niektoré sú vizuálne tie nálepky, niektoré... Ale myslel som tak, že či tie problémy, povedzme... No tie len chcem dopovedať to, že ako náhle je takáto nálepka, tak to vytvára tlak. A ten tlak vlastne znamená, že sa s tým musíš nejako ako keby vysporiadavať, musíš mať ako keby nejako, že byť s tým OK, nebyť s tým OK, bojovať proti tomu a niekedy proste strátiš ako keby tú chuť voči tým všetkým ako keby kategóriám a deleniam a skupinám. Proste nejako akože, že ty vlastne chceš len akože žiť a chceš žiť dobre. No, to je možno tá otázka, že deti v tom období, alebo teda v tom období základnej školy, strednej školy, tam sú dôležité tie príslušnosti k nejakým identitám, klánom, skupinám. Dneska ale tá doba je taká veľmi tekutá. Už nemáme tie veľké kolektívne identity typu, že Slovák a katolík a podobne, skôr je to tak rozbitejšie. Či deti v tom neplávajú? No, a preto som aj pred chvíľkou hovoril to, čo som hovoril, lebo tie generácie rodičov to mali jednoduché, lebo mali ako keby tie, ako keby jasne definované tie skupiny, že kam budem patriť. A dnešné deti musia byť pripravení na akúkoľvek alternatívu v budúcnosti. A že fakt oni prežívajú to, že ja keď sa teraz rozhodnem pridať k tejto skupine, tak musím byť pripravený z tej skupiny ako keby kedykoľvek odísť do úplne opačnej skupiny. A to vytvára ten chaos. A vytvára to samozrejme aj ten tlak na to rozhodnutie, oni sa preto napríklad nevedia úplne, že jednoznačne rozhodnovať, lebo musia byť stále ako keby pripravení na to, že sa to celé môže úplne zmeniť. A toto samé v nich komplikuje ten vývoj tej vlastnej identity. Ona príde, ale aj to, čo my v tých našich dátach pozorujeme, že pri tých rozhovoroch s mladými ľuďmi, že sa veľmi výrazne posúva ako keby ten vek, kedy sa sám dokážeš ako keby definovať a dokážeš o sebe hovoriť ako o nejakej skupine, o nejakej nálepke. Že sa to proste hrozne posúva a že tá doba je tak tekutá, že ty vlastne v tejto chvíli si tu, ale musíš byť pripravený 100% byť o chvíľu niekde inde.
Čiže jednak neistota, hej. A druhá vec, mi tak napadlo, že teraz také veľké diskusie, keď boli o sexuálnej výchove v školách, tak mnohí ľudia v tej mojej generácii, alebo dokonca generácii mladšej, hovoria, však na to majú čas, však na strednej škole alebo podobne. Žasnem, lebo však môj jednazročný syn už dávno má na internete napozerané a načítané všeličo možné, i keď toto napríklad ho nezaujíma, ale moju dceru áno, až má 14. Čiže ten vek sa posúva, čiže oveľa skôr riešia veci, ktoré my si neviem predstaviť. A to by som sa preklonul k tej otázke, lebo som si všimol, že strašne veľa ľudí, to považuje za vyslovenie, že to si snáď vymýšľame my novinári, že deti do 14 rokov majú za sebou pokusy o samovraždu, alebo dokonca úspešné samovraždy. Úspešné, no. Aké máš ty vysvetlenie? Čo ich k tomu vedie? Je to niekoľko vecí pri tých samovraždách detí. Čím idete k dnešnému veku, tak tým je to ako keby reakcia na nejaký podnet. Čiže je to vlastne nejaká akože reakcia aktívna samovražda. Tie decka v tomto veku nemajú vôbec ako keby možnosť, ich mozog nie je dostatočne vyvinutý na to, aby dokázali vyhodnotiť objektívne, že čo to vlastne znamená tu nebyť. Oni len chcú netrpieť, chcú často dokonca chcú obetovať seba pre dobro rodičov a pre dobro akože nejakej veci, ktorej to je ako keby výzvy. Rozprávať sa s dieťaťom do 14 rokov alebo do 15 rokov o tom, že chcem zomrieť, je každodenná súčasť života mojich kolegov na linkách pomoci. A tie decka naozaj neúplne ako keby rozumejú tomu, že existuje nejaký... A to je akože fyziologická vec, že oni naozaj, ich mozog nie je schopný uchopiť to, že chvíľku počkáš a tých možností bude viac na to riešenie tých situácií, pre ktoré ťa teraz boli duša. No a čím sa ten vek viac posúva, tak tým je to ako keby reakcia na ten svet okolo, na je tam veľa tej frustrácie a veľa tej neschopnosti. Väčšinou je to ako keby taká stratégia, ale stále to ako keby funguje, len je to trošku ako keby zložitejšie, že tí mladí ľudia sa snažia vyriešiť nejakú vec, ktorá je zároveň hodnotová, že oni dokonca od tých 15-16 rokov sa bavíme o tom, že oni tak im veľmi záleží nad nejakými hodnotami, ktoré tou svojou samovraždou, tou svojou obetou vlastne chcú ako keby zvýrazniť v tom svete. A že toto je... Že normálne premýšľate nad tým, že prečo si to tí mladí ľudia, a často nad tým premýšľam, že prečo si to tak dávajú do toho svojho batohu, že oni to musia, že oni musia niečo urobiť, že oni sú proste ochotní obetovať ten svoj život, to, čo mu veria, to, čo majú radi, preto, aby zvíťazila nejaká hodnota, o ktorej sa všetci vieme zhodnúť, že stojí za to. Že je naozaj veľmi vzácna. Taká fatálnosť. No teraz budem trošku osobný. Viem, o čom to je depresia. Viem to osobne a pamätám si, že veľmi ťažko sa človek vyrovná s tým, že je to niečo, o čo má pocit, že sa nedá zdieľať. Že tomu nikto nerozumie, že to strašne bolí, ale nedá sa o tom ani hovoriť. Na to nie sú slova. Ale ešte horšie je ten pocit, že to nikdy neskončí. Že toto je nejaký fatálny, finálny stav, kde ak to takto má byť, tak potom človek môže voliť naozaj všetky možné až existenciálne riešenia. Ako s nimi, alebo tá otázka znie, že oni majú, alebo tí ľudia majú problém o tom komunikovať. O tom sa ťažko komunikujú. To je naozaj niekde na pomedzi možno poézie, hudby a nie možno jazyka. Ako sa k tomu priblížiť? Ako s nimi byť a dať im najavo, že som tu s nimi, že ich niekto chápe, že im niekto rozumie? Tak hneď krátka a rýchla odpoveď je, že má tú odvahu byť tam s nimi, nemudrovať a nie ich ťahať odtiaľ preč, ale chcieť tam s nimi byť, že to je ako keby ten základ. Jedna moja kolegyňa, ona často hovorí taký príklad, že prišla za ňu klientka, ktorá jej chcela popísať, že ako vyzerá tá jej depresia a hovorí, že predstav si, že si proste v tmavej, vlhkej pivnici, zatvorený, bez okien a že všetko okolo teba je slizké, všetko je hnusné, je tam obrovský zápach a to, čo ty prežívaš, je, že nikdy sa odtiaľ nedostaneš von. A keď si predstavíte ochotu vstúpiť k niekomu, kto prežíva niečo takéto
a mať, nie že musieť tam s ním byť, nie na chvíľu, ale byť naozaj ochotný si vedľa neho sadnúť, chytiť ho za ruku a povedať mu, že ja tu chcem byť, lebo ide o teba a nie o to, čo prežíváš a nie o ten hnus, kvôli ktorému tu sme, tak to je ako keby to liečivé. Proste tam sa začína. Mať chuť byť s tým človekom tam vtedy, tak ako to on dokáže vnímať, pomenovávať. Tí ľudia s depresiou málo kedy vedia hovoriť o tom, že čo sa im to vlastne deje, že tá ich vnútorná bolesť a to, čo som tu teraz ako keby popísal, je tak intenzívna, že oni vlastne nemajú ani silu proste ráno vstať a si umyť zuby, lebo nevidia proste zmysel v tom, že prečo, akože na čo. A cítia takú obrovskú bolesť z každého jedného kroku a takú beznádej, že proste nevedia. Potrebujú niekoho, kto proste má ochotu ísť tam na chvíľočku a povedať, že počuj, že sme na to teraz dvaja a poďme proste spolu v tom byť. A poďme ďalej hľadať niekoho, kto nám s tým pomôže. Predovšetkým nedáva rady typu chod si zabehať alebo pozri sa na deti v Afrike. Mimochodom odporúčam takú vynikajúcu knihu na tú tému od Williama Styrona Viditeľná temnota. To je podľa mňa asi najlepšie napísaná kniha o depresii. Rozumieme tomu ako spoločnosť, lebo mám taký pocit, že keď si niekto zlomí, dneska som čítal nejaký článok s nejakou psychologičkou, ktorá hovorí, že keď si niekto zlomí nohu, tak to všetci vidia, tomu všetci rozumejú a dajú tomu človeku čas, ale tomu to akoby sa nedáva čas, šanca ani vážnosť. Ja si myslím, že sa to mení. Myslím si, že o týchto témach sa stále viac a viac hovorí a dokonca ľudia ako keby nachádzajú aj tie, sú stále širšie a širšie možnosti pomoci. Stav je aktuálne taký, aký je, že mesiace čakáte na to, kým sa dostanete k terapeutovi alebo aj k psychiatrovi. Môžete byť v akutnom stave. Ten systém sa fakt, že postupne sa to naozaj mení. Ja to vidím, ja som mladý chalan, ale vidím, ako mám stále viac a viac možností, ktoré viem ponúknuť tomu môjmu klientovi. Ste ich súčasťou, tých možností. Lebo hej, ich vytvárame sami, no. To je taký introvertný vtip medzi slovenskými psychiatrami, že keď slovenskí detskí psychiatri pôjdu na zájazd v autobuse a niečo sa tomu autobusu stane, tak máme veľký problém, lebo už tu nebudú, je ich menej ako 50 pre celé Slovensko. Ale možno najviac si to môžu ľudia všimnúť na takých brutálnych prípadoch, ktoré v poslednej dobe na nás vyskakujú v tom spravodajstve. Či už to bol žiak základnej školy, ktorý odpálil nejakú výbušninu v PO boxe svojej učiteľky, alebo chalan so sekerou, ktorý si prišiel riešiť niečo do školy. Aktuálne sme to videli aj na škole pre mimoriadne nadané deti, kde 18-ročný študent zapálil auta, potom išiel do školy, zapálil školu a sám tam umrel. Ty si to riešil. Nechcem ísť nejak do detailov, lebo to sú veľmi citlivé veci, ale presne vidím aj tie skrátky. Ľudia si povedia, že aha, to sú tie mimoriadne nadané deti, toto už je vlastne druhý prípad. Čo sa to tam deje? Čo sa to tam deje? Ako o tom vlastne, ako to máme chápať? Ja mám pocit, že som to rozprával na začiatku a teraz to opakujem stále kolom dokola. Akože tam nejde ani o to, že z akej sú školy a z akej sú triedy. A že nejde ani o to, že či sa poznajú, či sú kamoši. Áno, sú kamoši. Ale pointa je v tom, že oni naozaj majú pocit, že nemajú akým iným spôsobom upozorniť na to, že im na niečom záleží. A často je to spojené ešte s tým, že majú nejaké psychiatrické ochorenie, že sú nejaké starostlivosti, ktorá ale neodpovedá na to, na ten ich jazyk, že proste ich pchá do nejakej nálepky, kde nie sú, alebo do nejakej proste... A ešte teda aj v médiách sa o nich rozpráva a oni proste to fakt všetko vnímajú, počúvajú a vytvárajú sa na základe toho ďalší obraz o svete a o sebe a sú proste v takom jednom kolečku, z ktorého naozaj nevedia vysť von. A ja si teraz uvedomujem, keď sa počúvam, že som nahnevaný, lebo to tak proste je, že... Že ich stigmatizujeme, hej? Že ich proste stigmatizujeme, zjednodušujeme to a hľadáme všetci odpoveď na otázku, prečo, ale prosím vás, tá otázka je naša a nie ich.
Hej, že ja nechcem vôbec ospravedlňovať to, čo sa stalo. To, čo urobil Juro na Zámockej, je hrozná vec. Strašná. A vôbec tým nesúhlasím, ale predstavte si, nesúhlasia s tým ani tie jeho kamoši. A oni tomu nerozumejú a oni sú toho absolútne zmetení. A ja viem, že to nie je o tejto jednej triede, o tejto jednej partii. Takýchto partií máme na Slovensku tisíce, len teda nie sú v telke. A my tie príbehy často ako keby počúvame, vidíme, sprevádzame tých ľudí a vždycky je to o tom istom. Že ako ja môžem prispieť k tomu, aby sa vyriešili tie témy, tie problémy, ktoré vnímam, že my ako spoločnosť máme a aké mám ja ako 15, 16, 17, 18, 19, 36 ročný človek možnosť ich ovplyvniť. Ako ho vôbec zaujíma môj názor? Ako ho vôbec zaujíma to, že či to ja dávam alebo nie? A keď sa k tomu pridá psychiatrické ochorenie a ten pocit, ktorý som vám pred chvíľkou popísal, že ste v tej pivnici, tak si viete predstaviť, čo sa z toho asi môže ďalej diať, že oni proste nevedia vydržať sami so sebou, ani s tým svetom okolo. A ešte keď počúvajú to všetko, čo o nich rozprávame v médiách, tak, alebo na sociálnych sieťach, to je ešte horšie. Ja neviem sa na nich pozerať inak, ako na vystrašených mladých ľudí, ktorým je fakt hrozne ťažko. A vôbec nesúhlasím s tým, čo robia. A bojím sa, že ak neprídeme k tomu aktívne zapájať mladých ľudí do toho života okolo, niečo mať možnosť naozaj ovplyvniť okolo nich, kľudne v škole, kľudne niekde v komunite, takže budeme o tomto počúvať stále viac a viac. Čiže vlastne aj oni sú tie obete, ak to správne chápem. A takto to aj cítim. Brať ich vážne, ja tomu takto hovorím. Hej? Ale dalo by sa ešte dlho, ale času je málo, tak ešte jednu tému nechcem obísť, a to sú sociálne siete a spôsob, akým tam žijú. Však aj moja dcera funguje na nejakom TikToku a aj ty sám si písal vlastne o nejakej radikalizácii, a teraz nie v zmysle nejakého islamského štátu alebo niečo podobného, ale to sú napríklad u nás ten povestný Andrew Tate alebo ďalšie vzorce, kde sa tí mladí ľudia uchyľujú, však ja to vidím, hovorím na svojich deťoch, že oni vlastne žijú v tej virtuálnej realite. Čo máme s týmto robiť? Viem, že napríklad v Holandsku zakázali teraz v školách mobily a tablety a neviem čo všetko. To mi príde strašne skratkovité riešenia, že strčíme hlavu do piesku a tvaríme sa, že keď to zakážeme, tak to už nebude. Vieme to ešte nejako zvrátiť? Zvrátiť to vieme tak, že sa s tými deckami budeme naozaj rozprávať a budú mať možnosti niečo zažiť. A znova poviem, vidieť, že sa veci riešia. Aj v tej mikrobubline, aj v tej rodine, že rodičia proste normálne hovoria o tom, že máme s niečím problémy, že potrebujeme zaplatiť ček za elektriku a že nevieme z čoho. A že to je naozaj téma a že my dokážeme s tými mladými ľuďmi rozprávať tak, že musíme hľadať nejaké možnosti, ako to vyriešime. A že je to legitímne a normálne. Proste mať problém je normálne a riešiť ho je ešte normálnejšie. Toto potrebujú tí mladí ľudia vidieť a sociálne siete im dávajú instantné príležitosti na to, aby si nasycovali tie svoje potreby. Ako psychológ by som vám vedel tu veľa rozprávať o disinhibičnom efekte a o tom, že ako vlastne skratkovito instantne si viete naplniť akúkoľvek emóciu, potrebu proste máte, tak tam máte milión možností, ako to okamžite dostať. A ešte raz poviem, ich mozog nie je schopný vyhodnocovať rizika, ktoré s tým súvisia a sú na to sami. A vôbec nemajú, Braňo, ty si to povedal tak, že žijú v nejakom svete, oni to vôbec tak nemajú. Oni majú proste jeden svet. A toto je súčasťou toho sveta. A viem, že moja kolegyňa Zuzka včera povedala v stane, že no a kto vymyslel tie sociálne siete, kto to spravil? No dospelí. Hej? A oni proste hovoria o tom, že veď ja iba chcem byť úspešný. Ja iba proste sa snažím žiť, ja iba sa snažím v tom svete a v tých výzvach, ktorým ako 15, 16, 12, 13 ročné dieťa proste mám čeliť. Napríklad, keď sa doma nerozprávame o sexe, tak áno, 12, 13 ročné deti vedia všetko o sexe z TikToku. A rozprávať sa s nimi v 15 o tom, že vieš, je to takto a takto, je, že mami, nechaj to tak, ja všetko viem. Že si bol u nás doma, hej? Keď si bol malý. Tá generácia sa je fakt iná. A mať odvahu byť tam s nimi je podľa mňa ťažké pre tých rodičov, lebo oni majú pocit, že musia zápasiť s tým TikTokom a vôbec nemusia. Proste
stačí sa len trochu ako keby zamyslieť nad tým, že čo môžeme zažiť spolu, tak aby to nebolo otravné, je jeho povinnosť vám dať najavo, že to je otravné. To je, že normálne, že on to musí urobiť. To je, že vyvinová úloha, proste dať vám najavo, že je to trapné. Ale proste ustať to a ísť ďalej a povedať, že počúvaj, že ja som tak rád, že sme spolu. A poďme hentám a poďme tamto. A čo sa tebe páči? A naozaj ako keby má ten priestor na to, aby ste poznali to svoje dieťa a fandili mu vo všetkých tých extrémoch a vo všetkých tých podivnostiach, ktoré musíte sledovať, tak to je tá úloha. Mne sa to ľahko hovorí, ale teda je to o tom, že ak mám niečo vyextrahovať z tých rozhovorov s tými mladými ľuďmi, ktoré mám možnosť aj čítať, aj vnímať, aj teda hovoriť s nimi, tak oni fakt chcú iba... Oni chcú iba normálnych rodičov. Proste oni chcú niekoho, kto im dáva najavo, že sú tu, nech sa deje čokoľvek a že je ochotný im fakt otvorene a normálne fandiť. No, múdre knihy hovoria, že primárnou potrebou dieť... Ja som chcel dodať, že múdre knihy hovoria, že primárnou potrebou dieťaťa je byť milovaný svojimi vzťahovými osobami, teda rodičmi. A prax mi to dala úplne najavo na mojich deťoch, že presne takto to funguje. Čas sa naplnil, téma vážna, takže budem musieť končiť, ale úplne na záver jednou vetou. Znie to možno až desivo, to všetko, o čom sme sa bavili. Máš z toho strach, lebo na druhej strane stretávam nesmierne množstvo strašne chytrých, šikovných, motivovaných, mladých ľudí, chodia von študovať, chcú sa vrátiť. Mňa to vyslovene teší. Chcel som veľmi krátku odpoveď, ale ja mám pocit, že v nich je taká neskutočná túžba a že keď túžite, tak je na čom stavať. Proste to je, že máte hodnotový rebríček, možno to neviete pomenovať, ale proste tá živosť, tá dravosť, tak to je to, čo v nich paradoxne vidím. Aj v tej bolesti vidím to, že oni keď trpia, tak dokážu vám povedať, že o čo tu ide. A že vždy sa viem zhodnúť s nimi na tom, o čo tu ide. A že hrozne sa mi to páči a strašne som rád s nimi. Aj v tej pivnici kľudne. Nechcem byť patetický, ale fakt je to o tom mať tú odvahu a chcieť. Chcieť sa na chvíľočku ako keby zastaviť a povedať si, že ty kokos, mi je fakt dobre s tebou. A že nič iné nepotrebujú tí mladí ľudia, len cítiť, že vám je s nimi dobre. Ďakujem. Ďakujem, Marek Madro, jeho IPčko, ja vám ďakujem za pozornosť, Braňo Robšinský.